rozhovor. Budete ma počuť bez... Nie. Dobre, spolupráca. Vidno, že ste priatelia blízky, všetci. Srdečne vás tu vítam, všetkých. Som veľmi rada, že ste prišli. A ja nie som veľmi akože kecal, tak ja som si pripravila taký akože príhovor a tam je povedané všetko. A veľmi pekne ďakujem za darčeky, ktoré ma veľmi pekne potešili. Dúfam, že sa tu dnes budete fantasticky cítiť, keď je asi 120 stupňov. A pripijeme si teda na zdravie nás všetkých. Happy birthday to you, hej. Živio, Marko. Happy, to si praješ. Takže. Áno. Happy birthday to you. Treba detaily uvádzať. Sused Marek, ale DJ teda Leone. Takže, Tricina. Nie Cicina, Tricina. Dobre. Musím čítať, lebo si nepamätám, že som zase o rok starší, áno? V 30-ke som si oslavu s priateľmi vysnívala. Ako iste viete, minulý týždeň som už 30-ku veru mala. Dnes sme tu, aby sme si na zdravie, lásku, ale aj priateľstvo pripili. Som veľmi šťastná, že ste to moje pozvanie, aj keď som vás toľko nútila, nakoniec prijali. Preto, priatelia, jedzte, pite, bavte sa. Skvelý DJ nám bude hrať do rána. Marek, hej? Tento večer by mal byť plný úsmevov, radosti, možno aj dojatia, preto si neodpustím takto verejne sa práve vám osobne poďakovať, priatelia. Takto pred rokom som mala niepekné obdobie, veď každý z vás o tom vlastne niečo vie. Vy možno ani netušíte, ako ste mi v tej chvíli pomáhali, to, že ste pri mne stáli, celé noci so mnou telefonovali, tá, ktorá telefonovala tu nie je, lebo je chorá, alebo na Facebooku četovali, alebo ma jednoducho nenechali samú a u mňa v sedečku párkrát spali. Marianka to tiež príde, tá veľakrát proste u mňa prespávala. Alebo vy, milé susedky, len tak na pivko so mnou vybehli. A tiež, milí kolegovia, aj vám veľká vďaka za moje nárady, za trpezlivosť. A rodičom, ktorí tu síce dnes nie sú, ale za fantastickú podporu a trpezlivosť mojich nálad. No a mojej malej sestre, no stále malá, akože už mama, ale malá sestra. Takto som sa chcela osobne verejne všetkým poďakovať, každý jej za čo asi. A prajem vám krásny funky večer a schladiť sa asi do jazera alebo čo. A to je asi všetko. A kto tu vlastne je, úplne v krátkosti som vás usadila, teda asi ste sa už navzájom pozoznamovali.